Takže čauku ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa z Robloxu teraz. Po prvýkrát z Robloxu. Ideme si zahrať Rainbow Friends Chapter 1. Možno na ďalší krát si dáme Chapter 2. Keď teda budete chcieť, píšte dole do komentárov. Dajte určite like a odber a budem za to veľmi rád. A my ideme teda do Rainbow Friends. Hram na počítači, tu sme kravicový gang a ešte keď chcete nejaké hry, aby sme točili, tak dajte určite like, odber, napíšte do komentárov, aké hry z Robloxu by ste chceli a ja si ich určite rád zahrám. Takže ešte to musíme čakať. Tu si berieme inventár. Shop. To ešte nevidel. A ja mi vlastne to... No, už ideme. Vy už asi viete, čo sa tu deje. Ja som to... Priznám, ja som to v živote nehral. Tu Rainbow Friends toto. Fakt, ja som to v živote nehral. Opa, sme sa vysekali. Ne, ťaha takého typka. Reálne, ja som to nikdy v živote nehral. Takže berte, ja neviem... Dobrý deň. Máš pomoc, výborne. Čo? Máme asi nájsť. Aha. Hej, takže máme tu nájsť. OK. Takže my to ideme nájsť. Kde je Bčko? Mám jedno. Výborne. A tam nebolo. Nie, ja som sa prepadol. To budem takto chodiť. A nie, na video nie. Ale... Dobrý. Nie. Vôbec. To sa nebojíš. Na tom bol blok. Ale kde to je? Tuto somarinka. Asi tu. Bečko. Nebo sa fakt bojím toto hrať. Že to niekto bude. No kľud. Som ho videl. Ľudia, vy ste ho videli tam. To je tá korunka, či čo to je. Som ho videla tak na fotke. Prišlo mi zaujímavé si toto zahrať. On tu dá, kde bude. Áno. Asi toto vypijeme. Ešte 4. Ja mám to risknúť. Dobre. Ja idem. Už nevidím. Ja sekundu.
Už by to malo byť lepšie. Ani nič. Počkej. V kamere to nie vidno. Nie, už sú tu všetky, ale na kamere je vidno to, že no. Alebo ja neviem ľudia, ale dúfam, že vidíte dobre. Ale malo by ste teraz vidieť dobre. Tak. Yes. Čo? Čo? Ja som tu v krabici. A neviem, ako sa to dá ísť hore, dáne. Tak bugnúť. Ale ja neviem, skákať to nedá. Kde? Ja zbieram ten aký? Green. Zelený. Slepý. Ale ja neviem ako vyzerá, hej. Ja viem iba to prvého. Tohto. Tento tu. A tu budú dvaja? Dobre. To je to. No ajaj. On tu je? A to bude to. Zelený. Nie. On tu je tak kde? Blízko. Ečko. Ale máme nájsť nejaké food packs. No takže ľudia, keď ohodnote tú ministiku. Nie. Takže vyzerá nejak neviem. Takto. Dobre. Vrejho kľudne môžem ísť. Dobre. Idem hľadať. No, on ide. Idem to video z očí. Čo je to bochlo? Aj. Prečo? Orange hideout. Tu sa orange skrýva. Žaba, ja neviem, taký orange pomaranč. Proste, oni majú také farby, ako vyzerajú. Ako majú farbu tela. To sú dobré. Svetlo krásne. Ty čo máš čestku, mane? Ona má tu čestku, mám takú. Moje rodičia kúpili. Tak si chcem to povedať. Robuxy. Nič nebude. Musím to čo nájsť. Musím ísť ten fotopaky. Neviem, že sa točím futbolku, ale počkaj, dúfam, že vidíte. Dobre? Pomoc. Sa tak zľakol. Čo ma bude za mnou? Čo za mnou bude? Ja sa bojím.
Tu. Ticho. Tak. Nie wiesz. Yes. No są takie osoby, nie będzie nasz. Nie, to jest taka procka. Že on tam ani nebol. Ľudia ste sami mohli vidieť, že on tam ani nebol. Proste tam ani nebol. Že ja som tam bol a tam Orange Hideout, ale tam nebol Orange. Tak to je nafejkované. Neviem, kúkať telku. Tak už. No. Ale to teraz ešte, neviem, čo zastočí. Upratovač? To znamená, že nejaké fiusky. Prečo máte tak chvána? Tak behajú. Tu je taký orange. Tak zľakol. Tak to je. Sa bojím. Aha, to asi. Nie. Ja strašne ale tak ja sa proste bojím. Ľudia, keď som takto tu, keď do zajtra mi pribudnú 2 odbery, tak, alebo, no proste do zajtra, keď mi pribudne 1 odber, túto kartu moju podpísanú, hej, moju kartu podpísanú, niekto dostane. Áno, ja budem losovať v komentároch, napíšte hociaký komentár. Ja budem losovať a kto, to je takto na všetci, hej, celý môj tým, no vám to nemôžem ukázať, som takto iba ja. A to čo je to? No, takže takto dostaneme kartu. A takže oni to budú dvaja, či čo? Ja neviem. Ale takže budem losovať v komentároch. Budem losovať v komentároch a keď niekoho vylosujem, tak mu dám vedieť. Hej? Tak súťaž od túto kartu mám. Okay. Ja si ešte nevidím, lebo oni sa tu pohybujú. 7. Modline. Modrý tu bude tam ten blue, tam tu bude tam. Tam bude blue, alebo tam. 3, 2, 1. Ja sa bojím. Tu mám dobrý hide. Tak asi nie. Nemusím ani nájsť. No. Ešte 4. Sa radšej pripravím. Sa bojím. Ešte 1. Musím typkovia, ešte 1. Alebo ja neviem, kto ešte. Počkaj, to sa dá ešte. Ty vole, ja teraz neviem. Hej!
ten gadżet. No i tu nie jest dostać, nie? Musimy... Czekaj, ja sobie patrzę. A gdzie jest to krasne... Tu są krasne postawiczki, które wam dają papkać. No nic. Ale... Ja som sa tak zľakol. Ty, ale... Ja to prečkám, bo zase im to čierne. A neviem, nemôžem ešte. Nie. Reálne, tu však ste videli, že on bol tuto a on to nevšimol ten gadget. Ja nevidím. Teraz neviem. Čo sa deje? Ja výborné. To myslím. Raz, dva, tri, štyri, piať. Teraz povíšky. Neviem, čo mám ako Pixa. Čo to je? Aj 5 jedeme to. Dobre. Bohy, nechce ma. Počkaj, koľko má sa to vyzerá? No. Dobre. Dobre. Baterky. Berem baterku. Tyšu. Dobre. Tu je? Tu baterka? Ja nič nevidím, kde tu mám baterku. Opa. Nie, tak jasné, taký baštívia. Ja sa bojím. Kto by sa nebál. Sme vo finále skoro. Asi, neviem. Tu budem utekať? Či ja neviem. Nie. Nechcel. Nie. Je tu traja. Nie, opovaž sa. Vidíte? Brali krabici. Tu neskapal. Nie, dvaja. Četička, gadžu. Jasné, som to sám. Nie. Som sám bral. Píva. Ty, ale... Jasné, ešte tento probehnic. Vypadne. Probehni si to. Šok.
Čo je ti? Nie ľudia. Tu ďalšie. To zase nepoviem. Vypadá poisty. Ruky. Ahoj. Ahoj, ruka. Opa. Ajaj. No i ľudia, tak... No i ľudia, takže toto bolo video z Robloxu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, budem veľmi rád za like a odber a súťaž o túto moju podpísanú kartu. Napíšte hociaký komentár, ja budem losovať a možno vylosujem práve teba. Čau.